tejto časti sa pozrime na nastavenie firmy. Ide o sekciu, kde sú uvedené základné informácie o vašej spoločnosti, teda názov, IČO, adresa sídla a ďalšie údaje, ktoré sa automaticky zobrazujú napríklad na účtenkách. Tieto informácie nie je možné meniť priamo v administrácii. Ak by ste potrebovali upraviť IČO, adresu, názov firmy alebo sa zmeniť z neplátcu na plátcu DPH, je potrebné kontaktovať zákaznícku podporu Storious, ktorá vám so zmenou rada pomôže. To, čo si však môžete upraviť sami, sú 3 veci. Číslo bankovného účtu. Pridávate ho v prípade, že chcete, aby sa zobrazovalo na faktúrach vystavených zo systému. Kontaktný e-mail. Na tento e-mail vám chodí napríklad faktúra od Storious. A telefónne číslo, uvádzate číslo, na ktorom vás vieme v prípade potreby rýchlo zastihnúť. Odporúčame túto sekciu raz za čas kontrolovať, aby ste sa uistili, že všetky údaje sú aktuálne. Ak by ste našli nejaký nesúlad alebo plánujete zmenu v údajoch firmy, napíšte nám. Radi to pre vás upravíme.